Je útorok 17. mája, vitajte pri správach. Prezident Srbska Aleksandar Vučić zloží prezidentskú prísahu v zhromaždení Srbska na druhý prezidentský mandát. Bude to 31. mája a ak sa dovtedy neustanoví nové zloženie parlamentu, urobí tak pred starým, čo podľa doktora ústavného práva Miroslava Đorđevića nie je prekážkou zloženia sľubu. Premiérka Ana Brnabičová dnes hovorila s veľvyslancom Francúzska v Srbsku s Pierom Košárom o aktuálnych svetových témach, bilaterálnych vzťahoch a nových francúzskych investíciách v Srbsku. Brnabičová adresovala blahoželanie francúzskemu prezidentovi Emmanuelovi Macronovi k novému mandátu, pričom podotkla, že jeho znovu zvolenie za hlavu štátu je mimoriadne dôležité nielen pre Srbsko a Západný Balkán, ale aj pre stabilitu celého európskeho kontinentu a Európskej únie. Brnabičová poukázala na to, že občania našej krajiny majú voči Francúzsku osobitý vzťah úcty a je dôležité otvorene diskutovať o všetkých témach so zreteľom na to, že Paríž uznáva špecifické postavenie Belehradu vo svetle aktuálnych udalostí. Francúzsky veľvyslanec Košár okrem iného poukázal na zvýšený záujem francúzskej rozvojovej agentúry o investície v Srbsku. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň telekomunikácií a informačnej spoločnosti. Pri tej príležitosti ministerka obchodu, turizmu a telekomunikácií Tatiana Matičová uviedla, že Srbsko aj naďalej bude investovať do rozvoja informačných a komunikačných technológií pre lepšiu budúcnosť spoločnosti a pokrok Srbska. Tento Medzinárodný deň sa tohto roku nesie pod heslom Digitálne technológie pre seniorov a zdravé starnutie a vyzdvihnuté bolo, že vyvážené generačné starnutie v digitálnej spoločnosti prispieva k odstráneniu vekovej diskriminácie, zvyšovaniu kvality života občanov a spolupráci medzi mladšou a staršou generáciou. Správa, ktorá poteší najmä poľnohospodárov, najväčší a najznámejší veľtrh na Novosadskom výstavisku, Medzinárodný poľnohospodársky veľtrh, sa tohto roku bude organizovať v tradičnom jarnom termíne od 21. do 27. mája. Vystavovatelia sa predstavia aj v zatvorených priestoroch, aj na vonkajších plochách, v najstaršej budove veľtrhu v tejto časti Európy. Ide o 89. ročník, ktorý sa realizuje s účasťou partnerskej krajiny Maďarska. Včera sa na gymnáziu v Kovačici konalo zasadnutie aktív riaditeľov materských, základných a stredných škôl s vyučovacím jazykom slovenským. Na stretnutí sa zúčastnili aj predstavitelia predškolskej ustanovizne zo Starej Pazovy a riaditeľ základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Členka Národnej osvetovej rady a členka výboru pre vzdelávanie Svetlana Zolňanová spolu s predsedničkou výboru pre vzdelávanie Tatianou Naďovou hovorili o zmenách v rezortných zákonoch a o otváraní tried s vyučovacím jazykom slovenským, o možnosti otvárania kombinovaných tried na druhom stupni a podávaní žiadostí škôl do Národnostnej rady. Každý z prítomných sa vyjadril k téme o kádrovom zabezpečení na slovenských školách, pričom vysvetlo, že deficit je medzi učiteľmi matematiky, fyziky, nemčiny a techniky a technológie. Hovorilo sa aj o učebniciach a dvojjazyčnej evidencii. Do konca školského roka sa ešte zorganizuje odborné zdokonaľovanie pre učiteľov. V týchto dňoch prebiehajú dni predškolskej ustanovizne Radosť z Nových Bánoviec. Počas celého týždňa majú zaujímavý program hry, kamarátenie, edukatívne aktivity, do ktorých sú zapojené nielen deti, ale aj ich rodičia a vychovávatelia. V piatok zorganizujú oslavu učenia v rámci tzv. Jarmoku poznania. Včera podvečer sa v Novej Pazove v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sáva konala prezentácia prvej knihy len 12-ročnej autorky Sofie Vujčičovej. Na stránkach tejto zbierky poezie s názvom Moje básne, moje sny sa píše o témach, ako sú rodina, kamaráti, učitelia, zvieratá a slnko. Mladá autorka prvé verše začala písať už v druhom ročníku a zistila, že ju to veľmi naplňa. Túto knihu Sofia venovala svojej učiteľke Jasmine Šolaja, ktorá v nej spoznala talent a podporovala ju. Ku knihe sa na večierku okrem učiteľky vyjadrila aj riaditeľka školy, vydavateľ a kamaráti, ktorí prečítali niektoré z textov. Sofia sa rozhodla, že zisk z predaja kníh venuje na humanitárne účely.
Divadlo z Kruševca sa zajtra 18. mája predstaví publiku v Starej Pazove s hrou Izbiračica 42, ktorá vznikla na motívy textu Kostu Tripkoviťa. Režisérsky sa hry ujal Vladimír Popadič a okrem hercov z Kruševca tu vystúpia aj mladí herci z Nišu, Leskovca a Paračina. Hra začína v divadelnej sále v Starej Pazove zajtra o 20. Vstupné je 400 dinárov. Knižnica Dosité Obradoviťa vás pozýva zajtra o 18. hodine do svojich priestorov, kde sa bude konať bezplatná prednáška pre rodičov a témou je, ako vychovávať deti bez kritizovania. O rodičovstve bude hovoriť Biljana Grbovičová. Na iniciatívu Mikana Velinoviča, bývalého predsedu Zápasníckeho zväzu Srbska, svetové ESO Aleksandar Kukoľ navštívil dnes obec Stará Pazova a hovoril s predsedom obce Georgem Radinovičom o popularizácii juda v obci. Aleksandar Kukoľ je výnimočný športovec, ktorý získal zlato v jude na majstrovstvách Európy v roku 2017 vo Varšave a tiež striebornú medailu na majstrovstvách sveta v roku 2021 v Budapešti. O bojových športoch, kam patrí aj judo, existujú veľké predsudky, že sú to násilné športy, ktoré nie sú vhodné pre deti. Kukoľ je však iného názoru a okrem iného povedal, že judo doslova znamená nežná cesta. V Starej Pazove momentálne existujú dva kluby juda Červená hviezda, kde trénujú aj deti a predseda Radinovič vyjadril nádej, že v budúcnosti je tu možnosť formovať aj ďalší staropazovský klub. V stredu bude slnečné počasie, len z rána mierna oblačnosť a o pár stupňov sa ochladí. Najnižšia teplota 6, najvyššia 21 stupňov. Mierny vietor pocítime zo severnej strany. A ešte tri meninové mená. Dnes vo Vojvodine oslavuje Zobor, zajtra Viola a Vida. To bola na dnes posledná správa po slovensky. Príjemný zvyšok dňa.